Priatelia, vitajte. Dneska si spolu upečieme letný smotanový zákusok, pretože leto sa blíži, vrcholí sezóna jahôd a tento zákusok vás určite poteší tak v lete ako aj v inom ročnom období. Výhodou leta je, že si ho môžete pripraviť s akýmkoľvek čerstvým ovocím. My sme dneska volili jahody, pretože sú práve v kurze, ako som spomínal, ale samozrejme môžete použiť akékoľvek iné čerstvé ovocie, ktoré vám chutí, alebo v prípade, že tento recept pozeráte v zimnom období, kľudne môžete použiť aj ovocie zavárané. Samozrejme s tým čerstvým je to naozaj také svieže, lahodné. Takže máme hotovo, šup s ním na pár hodín do chladničky a potom dobrá kávička a parádny letný smotanový zákusok, ktorý si môžete narezať takto na kocky a vychutnávať.